je len skúška, zatiaľ len skúšame. Raz, dva, tri. Prosím? Silnejšie hovoriť? No, skúsim aj silnejšie, či to náhodou nerezonuje, ale kričať tu nebudeme, dúfam, že nikto na nikoho dneska nebude kričať, každý sa bude usmievať a hádzať samé dýcha. Dobré ránko, dobrý deň, ahojte. Som veľmi rád, že môžeme byť spoluorganizátorom alebo pomôcť organizátorom takéto skvelej akcii. Ľuboša Bývarča. Alexander Bugár. Jan Nemeček. 180.